Cabernet Sauvignon Rosé, ročník 2015, Nitrianská vinohradnícka oblasť, Vinodol. Z Vinodolu máme tiež rúžový Cabernet, ktorý je suchý. No možno tu chcem upriamiť pozornosť, ak by ste chceli rúžový Cabernet, ktorý získal zlatú medailu v Paríži, tak sa jedná práve o tento. Je to polosladký Cabernet rúžový. Keď som sa stretol s profesorom Krausom, ktorý je môj profesor na Vysokej škole vinárskej v Lednici na Morave, vždy mi hovoril takúto vetu, ktorú každý z vás pozná. In vino veritas, vo víne je pravda. Ale vždy mi hovoril, Vlado, ale keď chceš vyrobiť víno pravdivé, musí byť vyrobené s láskou, citom a umom. A práve pri tomto víne by som chcel dať do pozornosti to slovko cit. Cit pri výrobe. Cit, harmónia. Správna vybalancovanosť jednotlivých zložiek vo víne. Alkoholu, cukru, aromatických látok, kyselín. Dá to do určitého pomeru, aby víno naozaj oslovilo nielen porotu a komisárov v Paríži, ale predovšetkým, na čom nám najviac záleží, vás, milovníkov vína. Verím, že toto víno vás naozaj osloví a netreba si k tomu vínu viac vecí dodávať. Všetky vône a chute už nechám na vás, aby ste tam hľadali, objavovali a možno nám aj napísali. Nech sa páči, ochutnajte. Cabernet rúžový, pozlátený z Paríža.